saxofónom rozohratom Madison Square Parku robia v týchto dňoch návštevníkom spoločnosť aj takéto umelecké výtvory. Každý umelecký výtvor je samozrejme inšpiráciou pre mnohé interpretácie. Autorka, ktorá pochádza zo Sýrie a žije tu v Brooklyne, volá sa Diana Al-Hadid, sa rozhodla pre vyjadrenie niečoho, kde skombinovala veľký kontrast v materiáloch aj v spôsobe, akými ich vytvorila. Ten kontrast spočíva v tom, že znázorňujú aj krehkosť, aj pevnosť naraz. Myslím si, že sa to často odráža aj v našom duchovnom živote a v kráčaní s Bohom, pretože aj my zažívame aj vlastnú slabosť alebo zraniteľnosť, aj silu. A preto, hoci svätý Pavol hovorí, keď som slabý, vtedy som silný, hovorí tiež, všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Myslím si teda, že by sme nemali byť príliš zameraní len na svoju slabosť alebo nedokonalosť, ale mali by sme sa aj tešiť z toho, aký potenciál do nás Boh vložil a že ho môžeme objavovať.